Pán premiér to zase raz opäť poriadne prehnal. Ho, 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 ho! Oj, rešpekt, rešpekt. Bože môj, zase vy. No ja. Veď ja chodím predsa každý rok. No a keď ste už tu, tak si sadnete, no. Ale minulý rok ste prišli neskoro. Ja viem. Sorry. Minulý rok som to trochu posral. Posral? Prepáčte to ako Mikuláš, to takto sa rozprávate s deťmi? Ale však to sa musíš prispôsobiť. Minulý rok som hovoril deťom, že ho, detičky moje. A oni, že počúvaj, pieši, takto už dneska nehovorí nikto dnes. Naučili ma pár grifov. Aha, takže ste taký ako moderný typ Mikuláša teraz. Si píš, kámo. Jasné. Aj moderné darčeky máte? Chceš nejaký? Radšej ani nie. Ho! Ďakujem. Už žiadne darčeky, dobre? Ale, synček môj, ja viem, že to ty len tak rozprávaš, ale v hĺbke srdca túžiš po darčeku. Netúžim a dosť, dobre? Kde máte soba? Soba? Toho som musel nechať utratiť. Moment, to bol zázračný sob? Bol, ale páril sa kade tade svina jedna, no a chytil soby syfilis, tak som ho musel nechať utratiť. A ako ste sem prišli? No ako však pravidelnou leteckou linkou z Helsiniek. Á, jasné. To bol vtip. Samozrejme, že pomocou kúziel a čarov. Aj keď teda pravda z Helsiniek. Chceš vedieť, čo som ti odtiaľ priniesol? A niečo zaujímavé? Uži si. Ďakujem. A ako sa teda bavíte s deťmi? Vieš, musíš kráčať s dobou. Na tento rok som sa špeciálne pripravil. Spomínal som ti, ako mi niektoré deti pomohli a naučili ma pár dobrých grifov. Áno, to ste spomínali, hej. Rešpekt. To ste spomínali, hej, no. No, tak teda pozorne sleduj, kámo. Vieš, koľkého je dnes? 5. Akože 6. 6. 6. Nejsi debil, kámo. Tak vítaj z fusaklu, nech ti do nej môžem narvať nejaké ty srábory. Čo mám? Uži si. Ďakujem. Tak ako, kámo? Ďakujem za opýtanie, len vám chcem povedať, že už nechcem v žiadnom prípade darček. No, uži sa. Ďakujem.